Milí naši priatelia, milí naši fanúšikovia, je tu opäť streda, dnes máme 22. júla a my sme teda prichystaní u nás v nahrávacom štúdiu v Čachticiach na to, aby sme vylosovali troch z vás, ktorí ste sa zúčastili našej hry o 3 CD a 1 DVD Milána Ivána. Takže kto z vás bude ten šťastlivec tentokrát, nám povie opäť náš počítač, tak ideme na to. Tak a máme tu prvú výherkyňu, gratulujeme Soni Mamine, tak to je tu na Facebooku, Sonia Mamina. Takže Sonka je prvá, ktorá dostane CDčka od Milana Ivána a potom tu máme už druhé meno, to je Beata Struhárová. Srdečne gratulujem. No a ešte jeden z vás. Takže opäť je to dáma a tentokrát gratulujeme Jolane Mikulovej. Tak opäť máme len troch z vás, ktorí sa teda tešia z tejto výhry a tí ostatní, ktorí sa hrali s nami po celý týždeň, dostanú príležitosť v našej novej súťaži, ktorú vám vyhlásime ešte dnes. Tentokrát sme si prichystali niečo od hudobnej skupiny Cortina. No a kto z vás vyhrá o týždeň, sledujte našu stránku Pesničky z kasína na Facebooku a o týždeň sa stretneme znovu, aby sme obšťastnili troch z vás. Tak dovidenia, priatelia.